nového dielu z Minecraftu, ale dneska si dáme taký klasický gameplay, založíme si hardcore svet a pokúsime sa to dohrať a som zvedavý na tie ability, lebo som to už dlho nehral, takže dám. Tu. Tak, nechcem kreatív. Tak. Zalážame si nový svet, dúfam, že neprehráme hneď na šupu. A spawnili sme sa ako... Mohlo to byť lepšie, no. Že čo zase s Minecraftom spravili, z našej milovanej hry. Spravíme si takto. Vyrobíme si styky. Vyrobíme si krompáč. 9. Potom meč, samozrejme. Nechcem zomreť. Potom si sem dáme ešte jednu, potrebujem vykraftiť. Tak, a dáme si sekeru. Veď zatiaľ stačiť. Podľa mňa. Čo sa tak týka neaktívnosti, proste nemám na to čas, ale snažím sa čo najčastejšie, ak viem, proste si občas upgradenúť počítač, lebo chápete? A som zvedavý na GTA 6, lebo podľa mňa, napíšte mi dolu do komentárov vlastne, že či to môj počítač vládne, lebo ja mám AMD Ryzen 7 procesor, potom grafiku 3060 Ti a ránky mám 16 GB, neviem teraz. Prasa! Poď sem! Chudák musí mať depresie. No, toto... Vyzerá to jak dobrá jaskyňa, ale je taká nebezpečná. No, nebudem to skúšať, no. Vieš, není tu voda. Sakra. Ajajajaj. Dobre, ešte... Poď sem, dám ti cukríček. Tam nejdem. Super, gravel. Yes, flint. No, jediné, čo je najťažšie podľa mňa na Minecrafte nájsť, je podľa mňa to otravné železo. To je podľa mňa Prečo kopem stykom? To je podľa mňa jedný z najťažších, ako... takých vecí, ako spraviť, pretože... Ja som prosím pekne hľadal... blbý toto. Čo to je? Ja som hľadal z prostých koľko? Z prostých 5 hodín jeden iron. A potom som našiel a to bude asi také, no, ako všelijaké. Keď 5 hodín binge minuješ, všetko sa snažíš, vieš. Ale vieš, keby mám X-ray, tak jasné, ale podvádzať nebudem, lebo neznášam, keď mi podvádza niekto. Jedno drevo, stejčík. Pečieme si ho. Zatiaľ naťažím nejaký ten kameň na uhlie. Už začína noc, tak by som si túto spravil v jaskyni nejakú takú pidi, nejakú základňu. Potom by som sa presunul na takú plochu. Presuniem sa na plochu. Čo? Ja som chcel kameň. Tak. Stejčík je hotový.
Dám si ho teraz. Som nebol 100 rokov hladný. Mám uhlie. Ja som taký tupý. Takže, až taký na takú našu základňu by som postavil toto. Ako vieš čo, čing, blink, blink. Postavím si sem nejaké dvere, to je všetko. Tri dvere máme, to je krása. Tada! Náš super trooper domček is complete. Tak, spravíme si to nejak takto. Nechcem naťahovať moc toto video, pretože ešte zostria to. A u nás docela dosť prší, takže blokuje internet, čo mi robí strašné nervy. Neznášam to. Mohol by som si stiahnuť Optifine na 1.25, ale ešte neviem, či ešte je vôbec Optifine na túto verziu, lebo kým to oni spravia, kým to oni blá blá, chápete to? Tak. Nejaký skromný domček ako... Čo si čakal? Môj cieľ v tomto svete je samozrejme dohrať to, ale jediné, čo by som chcel, je spraviť niečo z redstone, napríklad nejakú raketu, alebo neviem, taký svet by som chcel postaviť jak maty, s 2 T. Ale tu neviem, či sa mi podarí, lebo ako ja ohľadom buildovania a skrašľovania budov som tak na leveli 0, to som akože taký, že podpriemerný. Ako, nie som moc dobrý v Minecrafte, hej, to ako také, no. Nie som moc dobrý v Minecrafte, ale čo sa týka, je tam iron. To. Spravíme si rýchle kameňák. Už ja som taký krivý. By the way, vybila sa mi myška. A neviem, koľko už počujete túto klávesnicu, ale ja keď som úplne začínal, koľko som mal vtedy odobratilov, možno 4, 2. Vtedy som začínal, prosím pekne. Taká klávesnica, čo ťukol si a na 100 metrov ťa bolo počuť. Je tu jaskyňa, ale vidím v nej tak prd. Takže ja som si myslel, že to je diamant. Tam je iron. Dobre. Môj životný nepriateľ sa mi nakoniec pomstí. Toto keď dohráme, my budeme proste byť boss. Bo ako sa v živote nepodarilo dohrať Minecraft, ako tak sa má, takže som si kvôli toto, čo to je. Ja som kvôli tomuto ironu išiel 100 000 metrov. Ale jediné, čo plánujem spraviť v tomto hardcore svete, je proste spraviť niečo veľkolysé napríklad. Ja chcem mať Optifine. Ja chcem mať vole Optifine. Optifine vám robí, že držíš tú sviečku a vidieť je. Nijak v klasike. Oplatí sa ísť pre ten iron. Kašľať. Kašľať to pes. Nebudem riskovať. Ale tak zase risk je zisk, ale keď zomreš na dobro. Vlastne, keď sa tak uvedomíš, žijeme vlastne v hardcore svete, čak vieš, raz zomreš, ideš, už nezačneš od znova. No, takže, máme super nejaký iron. A chcel by som to tu nejako oficiálne preskúmať, že čo nejako. Ale tak čo sa týka... Ale ako vieš, čo sa týka tohto, tak vlastne hardcore je akože dosť ťažký, ako na to, keď si uvedomíš, že raz zomreš a už sa nespavneš. Super, nič tej jaskyni není.
Budem šetriť tými torčkami, ale pripravám si už jak ten caving man. Už sa všade napchá. Vieš čo? Nein, give me torch. Ale to je taká tma. Dobre, nechcem, aby ma to niečo zabilo ešte. Takže ideme preč. A už to natáča 10 minút. Ako môžem zase to video zrýchliť, ale to by bola až moc veľká nuda. Vieš, kúkať sa na 20 minút čistého gameplaya. Pretože vieš, len do toho komentuješ, tak ja by som, neviem. A to postrihám, vy z toho budete mať tak 5-6 minút. Skúsim. Tak, zatvoríme sa. A to by som asi nechal na tento diel, pretože strašne dlho natáčam. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. Ja sa s vami lúčim a držte mi palce, nech nezomrem hneď na prvý šup. Tak čus.